Pokračujeme s rozbrlávaním tejto 559-ky. Komentáre k predošlému videu s ňou. Fajn, paráda. A minimálne teda predná brzda pôjde strunka preč, lebo je pravda, že ešte ani nezačnem brzdiť a tá páka už ide ťažko. To znamená, že samotná tá struna kradne strašne veľa sily na páke a kradne tým pádom brzdiaci účinok. Takže tá struna preč. Na nohe to tak samozrejme nevadí, to je v pohode. A príde páčka dlhšia, tiež chromovaná. Nemeral som túto, ale mala by mať nejakých 70 mm. Tá je určená na zadnú brzdu a na prednú by mala mať plus minus nejakých 90 mm. Takže struna, čiže balastný odpor preč, dlhšia páčka, takže tým pádom by sa mal brzdný účinok prednej brzdy ešte zlepšiť. Ale inú vec som chcel, vape. Vape je super vec, vape je super zapalovanie. Viem, že mal som voči nemu výhrady, povedzme, čo sa týka presnosti a nemožnosti seriózneho nastavovania. Hej, ale stále si myslím, že je to veľmi spoľahlivý a dobrý produkt, ktorý sa oplatí. Robíme kontrolu. Bol som sa na tej motorke previesť, no výkon, keď ma ofrčal Pionier, tak som sa cítil blbo. Proste výkon 0, nič. Neviem si dosť dobre predstaviť, akým tempom išiel chlap po diaľnici na tom. Mňa by zožrali nervy. Ja by som na to nervy nemal. Takže výkon mínus a vape. Prečo som spomenul vape? Jedna vecička, ktorá by sa mi na vape ešte lúbila, nejaký jeden centrálny konektor, že proste tu ho niekde odpojím, ping, po nejakých 30 cm káblu a môžem to vape dať dole pekne aj s motorom. Ale v tomto prípade, ale toto není len o vape, akože aj iné zapalovania majú tie konektory tak robené, že popripájate to a na nejakú tú demontáž spolu s motorom sa nepočíta. Hej, človek si to takto pekne dá do bužírky, no ale keď to chcem demontovať, tak vape demontovať spolu s motorom sa nedá, leda, že by som teda tu ten kábel, zväzok káblov cvikol a potom tam spravil nejaký, neviem koľko polový konektor, 6 polový alebo koľko polový konektor to chce. Hej, to sa mi tiež nejak nepozdáva, takže ideme s motorom von a neostáva iné, ako vlastne vape takto na motore zdemontovať, vyvesiť ho na bok. No a potom, keď budeme motor mať zase nazad v ráme, tak vape montovať ako posledné do rámu. Čo je tak troška na fiťke, le je potom to nastavovanie a kontrola. Keďže tu máme hlavu so sviečkou proste takto dozadu, cez ten sviečkový otvor nejak nastavovať zapalovanie je dosť problém. Tu sme si pomohli takýmto spôsobom, že prichytil indikátor, bum, a vlastne tu by malo vape páliť a stroboskop vraví, že dosť presne. No a teraz tu máme hodnotu, že 4 mm a keď točím do hornej úvrate, bim, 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 no, ja už som za. Tak som. Šup. S presnosťou čo nejakých, kde to bolo, nejakých 5000 mi tam naskočí. Takže môžeme povedať, že áno, zapalovanie bolo de facto nastavené správne na tie 4 mm. Sviečka, dá sa povedať, tiež celkom pekne sfarbená. Potom je otázka, prečo tá motorka nemala výkon. Brzdami to nebolo, že by mali odpor nadmerný. Koliečko, nemôžeme... To nie... koliečko... Myslím, že vravel, že miesto 17 zubového dával 20 zubové, či tak nejak. Nie som si úplne istý, že s akým prevodom vlastne panelka išla do sveta. Či tu bolo naozaj 19-20 zubové, 3,5, pokiaľ si dobre pamätám, mala 17 zubové, ale tá mala asi zase ťažší prevod na kľukovke. Mm-hmm.
Ježiš, dobre, nechcem teraz zase vyprávať, lebo čokoľvek poviem, bude použité proti mne. Hej, ale jednoducho ten motor... A aj na mieste, keď som pridal, tak to spravil... proste nič, nula, výkon nikde. Výkon nikde. Akože... Zasvietime si. No. Toto je čo? Fúha, čo tam nesú? Fúha. Fúha. Toto... Toto tie ofuky. To je celé zle. Ja aj pozeráš, ne? Dovnútra. Keby si... Po trošku nižšie. Fúha. Počkaj, dám si tento indikátor preč. Už vieme, že predzápal bol nastavený správne. Ale tie ofuky vo válci, to je strach. Počkaj. No, ty vole. Piesť je nejaký doškrkaný. Dobre, nerobí, idem tam prstom. Krúžok 1, 2, 3 sú tam. Len ten spodný nemá žiadne predpätie, to netrčí von vôbec. Aspoň trošku, že by bolo. Uvidíme, no celý piesť je... No, dúfam, že nie sú výfuky nejaké zapchaté, zabláznené alebo niečo také. No, dobre. Na každý pád. Ja, bože, tieto krytie reťaze, to sme kedysi ako decka. To bolo prvé, čo sme zhodili. Prečo neviem vypnúť svetielko? Ty brďo. Reku, na čo už mám čo svietiť? A konečne sa podarilo. EPIA, elektronika. Takže určite ten stav válca je, no teraz si ho zase zapnem, stav válca je mizernejší než mizerný. To ako, prečo takto ofučaný? Ty brďo, počkaj, z druhej strany, no však samozrejme, no neviem si v pamäti vybaviť, že či som takto odžubaný válec niekedy vôbec videl. Takto očiernený vlastne úplne, že až dole, ako keby tam... Nepočujú tie krúžky vôbec? Aha. Väčšinou počuj. Vieš, drobnúčko a tu nič? Pozrieme, no. Pozrieme. Zhodíme válec dole. Ty brďo. A skontrame, dobre. No... To by vysvetľovalo, že výkon hovno celá nič. Ano. Že jednoducho všetká zmes fučala krížom, krážom, kade, tade. To som fakt zvedavý, v akom stave budú krúžky. Až mám normálne... Už som normálne netrpezlivý, až by som bol schopný dávať dole štifty, aby sme ten válec mohli stiahnuť hneď dole. Aby to bolo... aby to bolo v priamom prenose, že proste... Čo to je, desina? Desina. Robert Vyťahovák, uvidíme, podarí sa, nepodarí sa, no tak to spravíme na pongu, ale toto je... No, povolil. Oja, zalepile. Toto je akože... Daj si na stopke, nie na onom. Myslím, že závidel ma po toto. Už teraz pôjde. Dobre, počúvaj, na povolenie. Už teraz pôjde, ale na povolenie bude dobre dať dve matice. Uh-huh. Dve matice a proste ich kontrolovať, aby sme tie štifty nepohnojili. Ale to fakt normálne, toto chcem naživo, bez prerušovania, reku. Niečo v takom zmysle, ako už zo párkrát pred zákazníkmi, keď sa rozoberalo, tak zo pár zákazníkov, pekných pár zákazníkov už sa vyjadrilo slovami, že keby neboli priamo pri rozoberaní, tak mi neuveria, že je to čo one. Poď sa pozrieť do onyho, do valca. To si ešte nevidel. Pozri sa, to si ešte nevidel.
očiernený, očadený až úplne dole. A ten ide pekne. Ten ide pekne. Fajn. Zakontruj si. Zároveň návod pre tých, ktorí ešte povedzme nevideli, ako sa dajú štifty dať dole. Stará klasika, zakontrovať dve matice na závite. Ide? Ide. Ide, ide. A vidíš, hej, čo som krútil? Nie. Nie, nejde. Ešte viac sa to ťahne. Ten tam bude riadne ono. Nejde. No, stačí, že nás jeden na sere. Skúsim, ne, prvodí matky na ten a tento zoberie tým vyťahovákom, vieš? No, hej. Nahriať. To je si musel kartre nahrievať. No to som fakt, že to takýto stav válca, to je brutus. Na vrchu nejak plece necítim. Na vrchu plece necítim, to nechápem. To som strašne zvedavý na premeranie. Čo to tam vlastne bude. Posledne mi pomohlo ten zamrazovací. No, som minul, minulý týždeň. No. Uh-huh. Nie, to by to akože nahriať kartre, že áno, hliník vonku a oceľ vnútri, tak vtedy nahrievanie. Na závite, priamo na závite, čo je naliatok. Hej? No. Táhnu. Nie. Počkaj. Chyť, kameruj. Skúsim ja. Tak puklo kde vlakti? Ale nie. Už ide. A to druhé bude to. Ale máme tie palce obidvaja. Tak ako tento si užil svoje, prosím ťa, z neho už polovička chýbala, keď som si ho mačetovo odsekol. A tieto dve risky, to sú ešte spomienka na Mareka, keď sme kedysi dávno robili veci okolo karavanu, obidvaja v rukách nožíky, Marekovi sa šmikola, tak to mi zarezal do prsta. Au. Bolo príjemné, veľmi, silne. Kto si nezarezal do prsta? Stále je tam, akurát mám na ňom 3 nechty. Nezávislé. Je to či ty jeden? Dobre, poďme tento skúsiť. A ešte ideme tento. Jeden z druhej strany. Z ktorej strany. Zase bude taký ale puk, vlaky. Tak to vieš. A prečo sa točí? Konečne sa točí. No počkaj, hele, ja som kokos. Počuť prcek, zbehni dopredu zobrať čupito mikrometer. Aha. Prosím ťa. Sa mi točí. Koňa. Takže jasne, teraz niekto môže povedať, že zbytočne a tak ďalej, ale toto je tak... Sme zvedaví. S tým valcom tak unikátna situácia. Karbík nie, hej? Hej, karbík môže ostať. Tak unikátna situácia, takto dofučaný válec. No poď. A ideme s ním dole a rovno na pong. Čo, chytím ti pištón? Počkaj, nie? Nechaj. Ja aj môžeš, hej, chyť no, zapalovanie. No dobre, a držím. A ty poď hore pomaly. Po... A idem no, hore. Moje nervy. Dobre. Dám ti dole kšoušky. Počkaj. Dobre, dám ti toto. Dám ti kamerofón. Či ideš ti za dole? Válec, kamerofón. Takže, vrchný krúžok. Prvý, druhý. Ty brďo. Stred, spodok. Dobre. Aha, šublera je vpravo. To sa
sa tvári celkom, si blízko. To sa tvári celkom v pohode, to je spodný. A predpätie má aspoň ako také? Ale to hej. No hej. Spodný. Stredný. Dobre. Vieš, vyzerá akože vôľa na zámku. Celkom v pohode. Vrchný. To isté. Ha. Takže krúžky sa tvária, že tam celkom sedia. Treba prvý raz zrejme. No, počkej. Poď ty, dobre. A... To už... Ty bude treba, hej? Ale daj mi šublerku. Na pieste by bolo zaujímavé vedieť, že čo je piest za rozmer. Toto vyzerá, že by mal byť tretí výbrus. Toto vyzerá, že by mal byť tretí výbrus. Počkaj. Hop, hop, hop. Podrž mi ho tak nejak. Je dole? Neklop. Je, neklopím. Ej, tak, no teraz je dobre. No aj toto sa tvári nejaký tretí výbrus, ale taký troška v divnej miere. Dobre, daj ho dole. Čiže tretí výbrus. Teraz by to chcelo, aby som mal stojan. Počkaj, takto. Takto, počkaj, šup. Takto, Anička, takto. No. Pohnica do boku a nič. Nula. Pohnica, žiadny výkvit? Žiadny. No, fakt som silne zvedavý. Toto ofučanie, lebo zatiaľ krúžky. Krúžky to sa tvári. Že ako... Vôľa v zámku v pohode, by som povedal, ale to ofučanie piestu je, dobre, držiak, drž ma. Ej, nevypol som si ho. Takže 65, 75, si mi dal 66,5. To bolo, ja som len bol šupito. Dobre. Ale niečo také som zrejme posledne meral. Hop. Ale si brúsil. Hej, takže. Myslím, že to... nie, 66, 25, kývačkový valec. Na piatý výbrus. Dobre, takže. Nastavíme si. No a zase som si nezobral v okuláre, šikovníček. ...65-75 kontrola. Šublerov, dobre. Teraz si nastavím podľa mikrometra. Šupito. Vidno to v zábere. Pohybujem sa mimo záberu, skúsime to takto zdvihnúť. Dobre. A ideme merať. Stará klasika. Tu máme 81, 65, 81. 65, 82. Na to jedno si mal inosť, že to mi je totiž vynkali von. No 600, nech meriam, jak meriam. 600 nadmieru, dobre, zoberiem si aparát v pazúre. Zase sa mi nechce svetielko vypnúť. Zbytočne to vybíja baterku.
Dobre. Naslinil som prst a už to išlo. No. Takže na, keď bude ručička tu na 25, teda polovička medzi 20 a 30, no je to citlivé, tak tam máme rozmer tretieho výbrusu, samozrejme otáčku ďalej. No, akurát tu sme o 6 stotín nedočiahli. Keď sa posuniem vyššie, tu máme 82. Tu máme 82. Krúžky sú tak čudne ofučané. Krúžky sú tak čudne ofučané a čo teraz sledujem, nenechal som si okuláre na frňáku, ale no, tak si to takto skúsim zväčšiť. Či sú tie zámky vyhotovenie pôvodné alebo nejaké dobrusované. Kam smerujem? Matematika nepustí. Keď mám dieru o 600 nazad, matematika nepustí. Obvod je PD. Keď mám dieru o 600 väčšiu, tak automaticky 6×3,14 sa mi o zhruba 2 desatiny zväčší vôľa v zámku. Skúsime ten krúžok dať nižšie. To znamená, že krúžok, ktorý mal pôvodne 2 desatiny, tak by mal mať tým pádom 4 desatiny. A ak nemá 4 desatiny, tak je podozrenie, že bol zobratý krúžok väčšieho rozmeru a zabrusovaný, ale to není tento prípad. Tá vôľa v zámku je riadna. No, ako sa ten válec dopracoval k tomuto rozmeru, čo s ním bolo robené, neviem. Na každý pád jedna vec je istá. Válec neklame. Ľudia môžu navyprávať všeličo, ale súčiastky neklamú a tento válec bol na tom, čo sa týka tesnenia piest, válec krúžky značne mizerne. Čo by vysvetľovalo tú absenciu výkonu. Dobre, takže na válec budeme určite robiť výbrus. To je bez debaty a Trocha horúce. Áno. Vezme nahriať. Myšlen bohovi on. Nohy baj. A chcel som si ho chytiť, muho. Dobre. Aha. Toto by mohol byť ten taký smiešný zvuk, čo bolo z toho motora počuť. No, ojnica, fakt, žiaden vík mi do boku. Žeš, neviem, či sa to teraz môže politicky korektne povedať, ale že pevná ako židovská viera. Veľmi horúci, pozor. Veľmi ho húje. Skladím ho týmto aspoň? Nie, daj mi ho sem, najprv si ho pozrieme tak nejak lepčejšie. Len je v ríci. No, ja viem, že je v ríci. A ešte aj v ríci. To ako... No. No, nevojde. Dobrý je, nevojde. Počkaj prstom. Hej. Akože, dobre, takto začiernený piesť to berem od výfukovej strany. Jak sa vracajú spaliny, tak dobre, stále berem, chápem, ale... Ono, keby sa dalo viacej M2T, karbon by to dotesnil. No nie, ale tak akože to je známa vec. Aha, teraz vidno tam trojku. Známa vec, tieto piesty sa na prkne
počítalo sa s karbónom. Drážky, spodok drážok by mal byť pekne vyleštený. Spodok drážok by mal byť pekne vyleštený. Čierny. Vrch krúžkov a spodok krúžkov. No ale spodok krúžkov je celkom, to už je naša špina, celkom preleštený, ale na vrchu, na vrchu je to pekne na figu borovú. Dobre, takže moc meditujem. Určite budeme robiť výbrus. Určite budeme rozoberať motor, lebo však samozrejme aj kvôli onej. Púzdro evidentne sa v ojnici už nejaký čas točilo. Zaujímavé celkom. Zaujímavé celkom a piestný čap. Podľa všetkého to púzdro bolo tesnejšie. Púzdro bolo tesnejšie, takže chytalo to v piesnom čape a vlastne chytilo púzdro piesný čap a vytvoril sa klzný bod púzdro ojnica. No, to je zlé, ale napríklad k takémuto niečomu sa dostaneš veľmi rýchlo, že meníš púzdro, chytíš, prelisuješ nové púzdro, povedzme s väčším lisovacím presahom, do ojnice ide pekne na tesno, fajn, ono ho stisne, dobre. Zobereš výstružník, prestružíš to púzdro, prestružíš to púzdro, skúsiš, áno, mám mieru, piesný čab a tak ďalej, namontuješ to a však púzdro malo rozmer. Prúser je v tom, že to púzdro dodatočne proste ten lisovací presah pracuje a to púzdro technicky vzato. Keď ho hneď po prelisovaní spravím voľné, tak to nemusí byť vôbec chyba. Lisovaný spoj sa usadí po 48 hodinách, to znamená, aj tu sa stane, nalisujem púzdro, prestružím púzdro, odložím ojnicu na bok. V tom momente mi tam čap ide, odložím ju na bok. O 2 dní sa vrátim k tej istej ojnici a zistím, že mi tam čap nejde. Jednoducho pnutia spravili, že to stislo a hotovo, alebo natesno. Takže to by som povedal, že môže byť takáto chybička, chybička ako daň z rýchlosti. Že sa proste rýchlo opracovalo púzdro pro lisovaní. No, takže to je, preto treba, no ale na to sú také, že dám si spraviť klukovku, príde mi klukovka, fajn, a keď to ide montovať, tak si zase skúsim, ako mi ide ten piesný čap dovnútra. Ak mi tam nejde, tak to treba proste ešte dopracovať. To sú také detailiky. Niekedy sa to stane, niekedy nie. Takže. Dobre, výbrus. No a uvidíme na tom motore, čiže s motorom von. Hej, vape treba odpojiť a vlastne ho zavesiť sem niekde na bok. Nastavené bolo dobre. Treba ho odpojiť, zavesiť sem niekde na bok, aby nám nezavádzalo motor von a uvidíme, čo nájdeme vnútri. Piesik máme pripravený. Motorček von a kontrola. No, reťazka, to je taká záležitosť. Stačí, aby boli tieto dva otvory bližšie k sebe a aj nová reťazka bude taká vyklepaná, ale dobre, pozerám. Spôsob zatesnenia taký, čo sme sa aj my bavili, že ho začneme používať, pretože najčastejší problém býva proste s tesneniami. Takže toto vyzerá na silikón, tesnenie silikón. A pravdu povediac, je to také, nepáči sa mi to, ale zrejme to začneme používať vo väčšom aj my, pretože môže byť motor spravený sebe krajšie, sebe lepšie. Hej, keď odrazu zistíte, že niekde začne z neho čvachtať olej, tak to pokazí celý dojem a odrazu sú z toho vyjadrenia, že za toto som dal toľko peňazí, ako keby proste len to tesnenie pod tým výkom stálo celú tú sumu opravy. Hej. No, ale nie, to som chcel. Reťazka, uvidíme, ako to bude vyzerať s novou reťazkou, to zatiaľ neriešime. Ale spojočka. No, ešte klasika korok. Klasika koroga, to vyzerá ako nový korok, to vyzerá celkom pekne. Čo už nevyzerá pekne, ale najprv sa pozrieme,
podložka, bum, je tam zaistená, ale nejak nám to tu ušlo a no počkať. Je možné ešte, že či náhodou na tej podložke sú tri tie také mrňavúčké zúbočky. Že by tie strihlo? Že by tie strihlo, ale nevidím. Čo dobre. Povolím. Povol. Nožičok. Dober si žabikláč. No. Aha. Vieš, že či tá matička dá sa točiť? Mm-mm. Nedá sa točiť. To máme 19, jestli sa nemýlim. Bum, bum. Povoliu. A dotiahnutá bola riadne. Dotiahnutá. No, dotiahnutá. Tvári sa ako, že dotiahnutá riadne, to je pravda. Ja skúšam, to nie, či pôjde, kde sa... Ne, iné chcem. Nechcem to ešte vyberať. No. Dobre. Nie, tie zúbočky sú tam aj pretrčajú. Je to má celkovo laky. Celkové je to nejaké vylokrané. Ale... No, kúkneme si to takto. Toto vyzerá ako... Ale ako keby bol dávaný nový tento vnútorný spojkový kôš. Mm-hmm. Ale spravíme si jednu vecičku. Dotiahneme to naspäť. No. Dobre, daj maticu. Dotiahni ju. Bez podložky. Bez podložky. Mm-hmm. Dotiahni ju. No, a teraz si vybereme lamely. Čiže zvonka, tak. Tak. A krúti sa. Krúti sa. Toto musí mať. Hej. A teraz je dobre. Tak je dobre. Čo bola tak? Lebo... Ty kokos, mucha mi vliezla do nosa. Nie je to. Ani tú muchu, ani to z nosa. No, vidíš, toto vyzerá ako... Ako nový. To, že sa toto hengá, to je nič. To si pamätám, že to sa hengalo už za socíku, takže tieto tri sú napevno a tieto tri, aby sa to tak nejak vedelo prispôsobiť, to tam je len také zacviknuté, je vsunuté cez ten väčší otvor, vysunuté nabok. Pripomína mi to ventilové poistky na Brixoch. Veď sú tiež tak cez väčšiu dieru šuchneš nabok a vybavené. Dobre. To vyzerá dobre teraz. Lebo jeden z dôvodov, kvôli ktorým zvyknú bývať tie matice nedotiahnuté na fest, tak jeden z dôvodov, ináč, môžeme si krúť sedrátek. Prípravok. Sedlák, sedlák. Máme tu prípravok P. Dobre, nevadí. Vraciam sa. Jeden z dôvodov, že keď nainštalujete vonkajší kôš, vnútorný kôš, aj s tou rozpernou trubkou, ktorá je vo vonkajšom koši, dotiahnete maticu, tak ak je tá rozperná trubka vnútri krátka, tak jednoducho chcete krútiť vnútorný kôš a točíte vnútorný a vonkajšiu sú ako jeden kus, ale toto není ten dôvod, že to zacvikne, hej, že vnútorný spojkový kôš sa neopre o tú trubku, ale rovno zcvikne vonkajší spojkový kôš. Takže... Šup. Povol. Tak. No. Hej, tuto. Magnetík. Tuto vnútri tá trúbaľka, keď je krátka, tak môže robiť neplechu. Ak je táto trúbaľka kratšia, ako je šírka spojkového koša na náboji, tak potom vlastne ten vnútorný spojkový kôš
nedosadne o tú trubku, ale dosadne vlastne o túto plochu a potom spojka jednoducho nevypína. Darmo ju mačkáte, jednoducho nevypína. Dobre, šupni to tam naspäť. Tak, zhruba ho vycentruj, plus mínus. Taká rýchla ukážka, šupni to tam naspäť. Zoberieme si zase tento pripravoček. Asi dám materu. Či dám aj tak? Dám aj tak. Dáš aj tak. No, aspoň nám to pomôže ten prípravok vycentrovať. Mm-hmm. No, a ukážeme si, čo sa stane, ak táto trubka je krátka. Tu som to dával vo videu. Dobre. No, už som to dával vo videu, treba si pozrieť staršie. Proste jednoducho stane sa vám toto, že sa to vzájomne nechce voči sebe točiť a veľmi často práve tento problém s touto trubkou býva riešený tým, že tá matica není dotiahnutá na fest. No v tomto prípade sa to nepotvrdilo, takže to nedotiahnutie matice muselo mať nejaký iný dôvod, príčinu a tak ďalej. OK. Tak, ideme ďalej. Ideme ďalej. A pozrieme si tie lamelky. Som zvedavý to. Toto sa tvári ako... ako nová. Koľko to má? Meradlo. Meradlo M. Alebo šublera Š. A má... no, 3,4 mm. Pokiaľ viem, mala by mať 4 či 4,2. Je troška tenké. Novšia vyzerá. Toto je táto ešte tenšia. Ukáž. Táto má, není tenšia, 3,7. O 3 desatiny je širšia. Chyť. Svinia vesná. 3,6. A tak ono, nemalo to výkon, tak aj takáto spojka to s tou nestíhala. 3,2, to už je úplne v prdeli. Respektíve v kanále. No, 3,4. Mm. Ja si pamätám, že majú mať 4. Či 4,2 dokonca, ale dobre, nebudeme to trápiť. Jednoducho, na každej tej lamele nám nejaká tá desatinka 2, 3, 4,5 mm chýba. No, je ich 5. Je ich 5 krát 0,5 mm, 2,5 mm v čudu. O 2,5 mm menej stisnuté struny a šmíkajúca spojka je na svete. Ešte, že to nemalo výkon, tak tá spojka nemohla šmíkať. Mm-hmm. No, dobre. Klasika. Toto som ešte chcel. No, poškodený. No, či nebude. Poškodený, no, koniec. Chcem zhodiť ten. Necítim, vyzerá to fajne. Možno, že zacviknuté, vieš? Nie, je to, má to tam vôľu. Uh-huh. Hej, má to tam vôľu, takže vymedzenie fajn. Vymedzenie fajn. No. Drážkovanie tiež také troška. Ale, no, povedzme, že videl som aj horšie, zase nebudeme všetko haniť a dávať. Na dedinu dobré. BT. Bulgár tabak. Si pamätám, svokra fajčila. BTčky. No. Dobre. Keď otvoríme, pokračujem. Dole. Pomôžem ti s demontážou. No, dobre. Nech... ten štartovací segment niekedy vie dobre švacnúť po pazúroch. Aj ten pozriem, ale vyzerá dobre. Vyzerá fajn. To je nové, to je pekné. No, tuto ukáž pod palcom zrovna. Uh-huh. Tu sú tie zúbky také dietnejšie. Dobre, stále ich je tam dosť, ktoré budú fungovať. Aj miesto tých pár. Uvidíme, čo povie majiteľ, či to bude chcieť nové, alebo... dáme pôvodné. Dobre, alebo, poločko, alebo. Kolečko povoliť stiahnuť. Čo ti udrlo do oka? Nič, som náramne zvedavý. Skrutka, mal si ju vonku, závit zdravý. Zdravý hliníková podložka. Takže to je všetko fajn. Takže zase prerušujeme na chvíľočku záznam a vrátime sa po reklame. Po obede, však ja, 3 čtvrte na 12. No, ale...
Nie, to ešte stihneš, stiahneš dole ony, stiahneš dole kolečko. Gate nechaj tam, kde sú. Stiahneš dole kolečko, otočíš ho opakom a fakt som akrblé zvedavý na prevodovku. Hej, zase prevodovku budeme poliť pod kamerou. Uh-huh. Hej, budeme poliť pod kamerou. Dobre, tak idem to. Ideš. Puk, puk, puk. Aha. Dobre, tu sme ako... O, tu sme riadne. Tam sme riadne. No, počkaj. Všetky šrouby máš? Áno. Dobrý silikon malý. Chlapci. Dobrý silikon bol, uh-huh. Hej. Dobre. Už ide. Keď ono, no. Tá trojka vydávala zvuk ako diferák cúvajúceho žiguláka. Ale pri dnešných náhradných dieloch je možné lecos a ledacos. Valčekové ložisko na tejto strane. Takže teoreticky to malo ísť od seba, že... No, že išlo. No. Len toto držalo. Takže idem mu vyhodiť von. Dobre, otoč škárter, nech vidíme onu. Kolo s nábojom. Nech to máme hneď priamo priamom prenose. Zaujímavé nejaké sfarbenie, ale značka, že by ešte Java ČZ, ale tie otvory sú zvláštne. Vyberiem ho von? Zatiaľ nechaj tak, ale otvory sú zvláštne. Pripomína mi to, čo sme nedávno robili tiež na takomto kolečku, že sme vbehli do toho fréskou, a teda frézou, lebo fréska je nástroj a fréza je náradie. No, počkaj. No, tu na trojke máme... Pridrž to horné kolečko. No, uvidíme. Takže, trhám von. Počkaj, daj mi to sem. Tu máš jednotkové. Hriadielka celkom akože fajn. Aha, toto kolečko. Tiež sa tvári celkom fajn, čo sa týka radenia zúbky a tak. Len ten povrch je taký nejaký zvláštny. No, dobre. A ďalej, vidličku. Ideme ďalej, vidlička. Ako prevodovka radila pekne, takže tam by som problém nevidel. Ďalšia vidlička tiež fajn. Čo je zaujímavé, ako keby boli prebrúsované na čelnej brúske zotrvačníky. To ani my nezvykneme robiť. To akože bez debaty. No, ale jedna vecička, ktorá ma zaujíma a vždycky. Zoberieme si, tu máme malé. Tu máme z hornej hriadelky dve podobné kolečka. Menšie kolečko na väčšej hriadelke na dlhšej a nie, takže kolečka. Bo som čakal, či náhodou nebude nejaká taká zrádca, že povedzme dve 16 zubové kolečka. Uh-huh. A že to by mohlo tým pádom robiť nejaký ten blbý hluch. Rambajs. To vyzerá tak troška vymlátenie. Že by to malo nejaký ten súvis s tým húčaním trojky. No. Dobre, zober novú hriadelku.
predlohu. Táto vyzerá no pomerne dosť opotrebená. Až tak zase nie. No, dve desatiny. No ale je nejak tak akoby do kužela. Vyzerá, že púzdra ostali pôvodné. Tak, šup, šup, šup. No. Aj nová hriadelka má. Menšie, celkom slušný loker. Aj nová hriadelka má celkom slušný loker. No. Toto má veľký. Hej, to je moc, takže púzdra určite musia ísť. Púzdra určite nové a... Keď sa pozerám proste na toto, počkaj, šup, nová hriadelka do držiaku. Nejakých podľa šublery 6 podmieru, stotín. A táto dve desatinky, takže myslím, že budeme dávať novú predlohovú hriadelku, jak do toho vidím. Kolečka. Teraz je to také, že 1, 2, 3, odskok 4, takže zase spravíme to po našom, že 1, odskok 2, 3, 4. No ešte to vyzerá celkom pekne. Mm-hmm. Jasné, že sú tam nejaké stopy používania, ale to na každej tejto potvore. Na každej tejto potvore. Tu sa mi troška nepáčia tie hrdzavé stopy, teda 17. Nebudem tvrdiť, že je to no, že je to nejaké strašne že fuj alebo tak, ale by som povedal čisto pre istotu 17 zubové, pokiaľ viem, by sme mali mať. Počkaj. Šup. Čo toto? Toto. Ťahaj. No, takže 17 zubové, ktoré bolo predtým na trojke. Dáme ho na bok a nahradíme novým a dáme ho sem, čiže bude fungovať na dvojke predlohovú hriadelku. Taký tak preč, nová. A tento zvyšok si myslím, dobre, ešte raz kontrola, toto by malo byť 19 a tamto 20, áno. Čiže 19, 16, 17, 20. V diskusiách sa vyskytuje, že proste niektoré motorky to mali poskladané tak, niektoré mali tak. Keby som tú motorku chcel, že hlavne v teréne a sem tam začas vybehnem na cestu, tak si dám 1, 2, 3, odskok 4. Ale v súčasnej dobe sa skôr tie motorky vyskytujú na ceste, takže si dám 1, odskok 2, 3, 4, aby sa to tak nejak na ceste ľahšie užívalo. Takže toto by sme mali dobre vybrať ešte kľukovku. Vybrať kľukovku. Som zvedavý po rozlisovaní, čo nájdem, lebo naozaj tá ojnica žiadny výkmit do boku. Žiadny výkmit do boku. Či sa mi to nezdalo? Zdá neklame. Aj keď, počkať. Môže byť, ak ju potočíme párkrát v jednom smere. Ale je taká, by som povedal, tesnejšia. Zákazníci si to tak želajú, keď im dáš ojnicu, ktorá má vykmit do boku, tak ako sa to proste robí v súčasnej dobe podľa súčasných pravidiel, tak sú
schopní proste ťa kameňovať, že to nesmie byť. A keď sa ich spýtaš, aké majú strojárske vzdelanie, tak ti na najvyššie odpovie, že je automechanik. A človek sa ho spýta znova, ale strojárske vzdelanie. Hej. No, dobre, o tom potom. Hej, vyhoď kľuku von. Čo toho, aj sme nachystaní. Aha, dobre, tak poďme s ňou pod lys. Hej, a už vytieklo, čo malo. Jasne, chápem. Chápeš tomu, čo ja rozumiem? Chápem tomu, čo ty rozumieš. Čiže, aby sme neboli niekde debilní, dobre sme. Aby sme neboli čo? Čo? Sám si debilne. Aha. To je sila v pažiach. Ty kokos, ty to máš v paži normálne. Ja si počkaj, som si. Kľúka tam vypadne. Nič, kľúka. Nie, valčeky sú aj tam. Aha, valčekové je aj tam, to znamená... Počkaj, toto je čo, len dvojložisko? Jaj, toto je len dvojložisková. Uh-huh. Aha, tým pádom dal valčekové sem, valčekové tam. V zásade a prečo nie? Hej. A prečo nie? Jednoduchšie sa to skladá. Nerozhodíš si kľukovku pri montáži. No a ja ju berem tým pádom. Dobre, tamto odlož, tu máme. Púzdierka si priprav, po obede meníme púzdra. A ja idem najprv skontrolovať túto kľukovku, pozrieť sa, čo je s ňou, jak je s ňou. Pozrieť sa, čo je s ňou, jak je s ňou. Počkaj, ešte zistím po rozlisovaní, nebodaj, že tá kľukovka bola robená tu. Akože môže byť, to púzdro som vravel, ako sa to môže stať. A preto to treba pred montážou kontrolovať. No, musím si roztiahnuť čeluste. Teda hroty. Šupsajda, som zvedavý. Hodilo by sa mi jedna ruka. Poviem si. Ešte stále, lebo... Počkať, možno si pomôžem lakťom. Op, šup. Dobre. Je tam mazenko. No, toto je tá nešťastné vyhotovenie, len s dvoma ložiskami. To som nikdy nepochopil, prečo to spravili toto. Ušetrili troška hliníka. Jedno ložisko. A užívateľom narobili kopec problémov. No. Pekne. Pekne, o tom žiadna. Dokonca ešte aj, že bol aj vonkajšok z otrvačníkov prebrusovaný. Vyzerá to tak. Peknúčko. Až si vravím, že či to chcem určite rozlisovávať, ale no, ako ináč mám spraviť to púzdro? Nič. Idem ju rozlisovať, ale na to potrebujem ruky. Takže pauza. Takže, kľukovka repasovaná tak nejak po staru na valčeky. Teraz by bolo celkom zaujímavé vedieť jednu vec. Bolo by zaujímavé vedieť jednu vec, a totiž, či to bolo ten krúžok vojnici brúsený až po nalisovaní, alebo viem, že sa dajú kúpiť, akože kúpite si čap, valčeky, krúžok, s tým, že pretlačíte to do ojnice a má to fungovať.
No, povedzme, že do určitej miery to akože fungovať aj vie, ale má to určité neprístojnosti. Zase v jednom videu som ukazoval s aerovkovou vojnicou. Ten krúžok jednoducho, vzhľadom na to, že tu je driek, není to nalisované rovnomerne, tak ten krúžok jednoducho zdeformuje. A on sa môže takto zdať, že je natesno, ale nemusí to byť natesno po celom obvode. Takže idem to rozhodiť, lebo však budem musieť robiť púzdro. Idem to rozhodiť a troška sa na to pozrieme podrobnejšie, ale rozhodiť to musím do čistého priestoru, lebo povedzme, počítam s tým, že to budeme dávať možno naspäť. Takže ojnička premeraná. A čo sa týka kruhovitosti, je na tom dobre, je na tom pekne, je na tom fajn. 20, nameraný rozmer 29,93 na 8/10 kontrolných bodoch na obidvoch dráhach. Takže, dobre, by som povedal, môžeme tú zostavu, myslím, nechať. Môžeme tú zostavu nechať, aj keď troška mám obavy, aby sa nestalo, že ja to nechám. Ono to nebodaj nevydrží. Alebo na môj vkus je to tesné. Ono to nebodaj nevydrží a ja budem ten zlý, ktorý to mal spraviť tak, aby bolo dobré. 29,93 som nameral a všade všetko pekne, kruhovitosť fajná. Takže keby som nameral v tomto prípade 29,94, čiže ešte o 100 výkyvov viacej, tak aj tá ojnica by tam pádom mala bočný výkyv a tak nejak by lepšie znášala vyššie otáčky, lebo takisto ako platí pri ložiskách, že s vôľou C3, čiže so zväčšenou vôľou, tak sú určené pre vyššie otáčky, tak pri ojničkách platí to isté. Pri ojničkách platí to isté, že jednoducho, keď sú to motory bum, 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 tak povedzme. Ale ako náhle tie motory sú, majú že troška točiť, tak aj v ojničke je potrebné mať väčšiu vôľu. Stačí si pozrieť niektoré videá, kde som povedzme dával novú ojnicu Beta a tá bola fú. Javák by povedal, že Ježiš Maria, to už je dávno vyjazdené. A tu mám taký podľa stôb nepríjemný pocit. Mám také škrkančeky. Ako keby tú ojnicu tlačilo do boku na túto príložku. Šrobovala? Je to také veľmi ošemetné nechávať. Aké máš skúsenosti? Skúsenosti mám také, že keď som niekedy niekomu veril, tak som sa nakoniec hneval. Takže simsalabim. Nechať. Rozmerovo sa to tvári fajn. Tieto stopy na boku krúžku a na príložke ma znervozňujú. Kam mi padla druhá príložka? Čo som slepý, alebo nevidím pre oči. Nič, musím ju nájsť, kam mi padla druhá príložka. Pauzička. A druhú príložku som si schoval na oči. Ja vám, súdruhovia, naozaj neviem. Ale viete čo? Po mne budú v budúcnosti pýtať záruku. Takže spravíme to. Spravíme to po našom. Proste vymením ojnicu. Niečo mi vraví, vymeň ojnicu. Never nikomu, ničomu. Niekedy ani sebe, ako ten chlap, čo pral gate pri potoku. A vraví si, a to som si chcel len prdnúť. Dobre, nič. Dáme druhú ojnicu. Koľko máme
s vymenenou vojnicou. CKR-ko. Slušné ojnice v dobrej kvalite. Koniec koncov, kedysi dodávali ojnice aj pre hodroc. No a povedzme, tu už nejaký ten výkmit je zretelný. Ten sa samozrejme odvíja od vôle toho ložiska. A povedzme, táto ojnička má takto, že bimbam, bimbam dobeh. No a tá predošlá ojnička nie takto pekne, ľahko. No aby som si, keď už bola predtým pekne vycentrovaná, tak aj teraz do stovečky. OK, čo sa tu flákaš, žertva, môžeš ísť montovať. Samozrejme, osadená kľukovka a samozrejme, meranie hádzavosti po osadení. Počkaj, mám správny polohindikátor. Mám. A svinia nehýbe sa. Dobre. To sa nám... Dobre, tu máme nejakú stotinku. OK, prevodovka. Vymedzená. Aha. No. To máme na tesno. Ej. Predlohová hriadelka je zcviknutá, takže ešte raz musíme ísť s kartrami podľa všetkého od seba. No. A koniec to bolo len troška prituhnuté. Dobre, povedzme, že tá predlohová hriadelka je vymedzená tak na hrane. Vymedzená na hrane, ale ako náhle sa zohreje motor, zohrejú kartre, tak nejaká tá desatinka vôle tam bude. No. Tu mi vypadla strúna. Vrchná zlomená. Spodná sa mení vždy. Spodná sa mení vždy, lebo na tú tlačí páka. Ale vrchná takto povedala ahoj. Nič netrvá väčšie. Dobre. Takže kľuku máme. A prevodovka. Je to také, keby tam bolo o desatinku väčšia vôľa, tak by sa mi to ľúbilo predsa len trošku viacej, ale pár kilometrov a ono to tú vôľu spraví.